Zbožňujem hybridné žánre úhier. Teraz nehovorím o dnešných strieľačkách, ktoré o sebe hovoria, že sú RPGčka, hovorím o dokonalom mixe žánru, aký priniesli niektoré hry. Napríklad spojením stratégie a strieľačky nám vznikol taký Carrier Command, vyšiel v roku 1988. Ďalším príkladom o 13 rokov neskôr bola excelentná hra Hostile Waters, ktorá by si zaslúžila moderný remake, ale v pomyselnom strede tu bol ešte Battlezone, ktorý považujem za absolútne špičkové FPS RTS. Battlezone síce vychádzal z rovnako znejúcej automatovej hry od Atari z roku 1980, no priniesol do hybridných žánrov originalitu. Rozdiel 18 rokov je až neskutočný. Keď si v súčasnosti pozriete remaster remakeu Battlezone s názvom Redux, ktorý vyšiel pred 4 rokmi a obzriete sa do roku 1980, isto podľa ktorým spadne sánka. Rast počítačovej grafiky za posledných 40 rokov od Battlezone išiel neskutočne dopredu. V dnešnom videu si povieme niečo o úplne prvom Battlezone na hracie automaty a rozoberieme si aj nový remake. Tak poďme na to. Pôvodný Battlezone z roku 1980 je veľmi jednoduchá hra. Vyrobila ju Atari a okamžite sa stala veľkým hitom. Dokonca sa táto hra dostala do knihy 1001 videohier, ktoré si musíte zahrať predtým, než zomriete. Ovládate ťažkopadný tank a musíte likvidovať nepriateľské tanky, tie môžete vidieť na radare. Máte niekoľko životov a po každom poškodení jeden stratíte. Battlezone vyšiel na hracie automaty a bol považovaný za prvú 3D hru, aj keď bežal na pseudo 3D grafike. Na obrazovku ste sa dívali cez akýsi periskop, takže sa o Battlezone hovorilo ako o prvej virtuálnej realite vôbec. Paradoxom je, že o 36 rokov neskôr, v roku 2016 vznikol remake na virtuálnu realitu. Originálna verzia na automaty má neskutočnú zvukovú stránku, veď si ju sami vypočujte. Preto som vyskúšal pôvodnú verziu, samozrejme len v emulátore, pretože k pôvodnej fyzickej hre by som sa ťažko dnes dostal, a nie len kvôli aktuálnemu vírusu. Vtedy boli ľudia z hry úplne unesení a vôbec sa im nečudujem. Hra má stále čarov, hlavne originálna verzia, svojou estetikou mi pripomína Tron. Aj keď sa s vektorovou grafikou na Vectrex neukázala, vyšla na množstvo iných platform a na každej z nich bola trochu iná. Skúšal som aj DOSovú verziu, ktorá vyšla o 3 roky neskôr. Na začiatku ma prekvapila Čajkovského predohra 1812, bohužiaľ v kvalite PC speakera. A tak aj celá verzia pôsobí, bez kanónov, bez sily. No nie je čo zazlievať, keďže vtedy ešte neboli počítače také silné. Spomeňte si na Alicat z 84. Battlezone na Atari 2600 vyšiel v rovnakom roku ako na PC, ale vyzeral inač, farebnejšie. Teraz ale poďme k novému remakeu. Prvý remake vyšiel v roku 1998. Vyrobil a vydal ho Activision. Od pôvodnej verzie sa líšil vo všetkom. Nebola to len obyčajná jednoduchá strieľačka, ale hybrid stratégie a strieľačky z prvého pohľadu. Ovládate v nej jednotky, staviate budovy, zbierate suroviny a na druhú stranu vo vlastnom pohľade ničte nepriateľské vznášadla. Zoberte si, že Battlezone vyšiel v rovnaký týždeň ako StarCraft. Ako povedal producent Mike Arkin, nechceli urobiť len akčnú hru ako bol originálny Battlezone, to by v roku 1998 nefungovalo. Chceli skombinovať akciu s iným žánrom, podobne ako to urobil napríklad Diablo, ktorý kombinoval akciu a RPG, či Tomb Raider, ten mixoval akciu s adventúrou. No kombináciu FPS a RTS ešte nikto neurobil, preto túto výzvu prijali.
Hra bola po vydaní úspešná, predalo sa vyše 200 000 kópií a u kritiky získala samé vysoko nadpriemerné hodnotenia. V roku 2000 vyšiel port na Nintendo 64 obsahujúci kampaň Čiernych psov, no s limitovaným multiplayerom. Redux verzia sa začala vyvíjať v čase, keď Rebellion kúpilo práva na Battlezone v roku 2013 od Atari. Hra bola oficiálne oznámená až o 2 roky neskôr a vydaná v roku 2016. Pracovali na nej tvorcovia pôvodného remakeu Mike Arkin a Ken Miller. Teraz rozoberiem túto updatovanú verziu, tzv. Remaster remakeu, skratenie Redux, beží na neoficiálnom patchi 1.5, obsahuje prepracovanú grafiku a ďalšie vychytávky. Starí fanúškovia neboli spokojní, pretože sa v hrateľnosti nič nezmenilo, naopak tí noví a mladší hráči frfľali nad zložitosťou hry a neštandardnom ovládaní strategickej časti. Ja som len sklamaný, že som nenašiel na nete dobrú zahraničnú videorecenziu, ktorá by hráčom reprezentatívne predstavila hru ako takú a mohli by vďaka nej lepšie pochopiť aj tí mladší, ako Battlezone funguje a ako sa hrá. Sometimes it bugs me that Armstrong and Shepard get all the credit. But we all wanted to win the Cold War. And we were ready to commit our lives to getting the biomedal. Celý príbeh sa točí okolo Rusov, čiže Sovietov a Američanov. Ide o alternatívnu históriu 20. storočia, kedy práve tieto dve mocnosti superili o to, kto skôr vyšle na Mars sondu a kto bude mať na obežnej drahe viac satelitov. A ako keby sa to dnes nedialo, že? Tento tzv. Hviezdny závod mal slúžiť na zakrytie oveľa väčších plánov, keďže obe veľmoci dostali do rúk biokovový šrot, ktorý spadol ako meteorit na Zem. Vďaka nemu mohli vyrábať vylepšené vozidlá, no keďže je toho šrotu málo a dá sa nájsť len na planetách slnečnej sústavy ako Mars, Venuša alebo Mesiac, Sovieti a Američania začali o túto vzácnu surovinu bojovať. V Battlezone si môžete vybrať z dvoch kampaní. Prvá je za Američanov, ktorí začínajú na Mesiaci, a druhá za Sovietov a tí začínajú na Marse. Zo začiatku odporúčam hrať za Amikov, pretože táto kampaň je oveľa ľahšia a ak hru hráte prvýkrát, naučíte sa v nej základy. Neskôr sa v príbehu dozviete, že tento biokov vytvorila mimozemská rasa známa ako Ktonians, ktorá žila na planete Ikarus. Navštívila planetu Zem pri niekoľkých príležitostiach a ovplyvnila dokonca grécku mytológiu. V Battlezone si môžete kúpiť aj prídavok The Red Odyssey, ktorý pridáva dve nové kampane za čínsku červenú armádu a amerických čiernych psov, 30 nových vozidiel a budov a ďalšie veci. V tej dobe bol podporovaný aj multiplayer a dodnes si ho môžete zahrať. Aj keď hru môžete nájsť na GOGu či Steame, odporúčam si ju kúpiť na Steame, keďže tam máte možnosť si z workshopu stiahnuť nové mapy od fanúšikov. Biokov alebo šrot je jediná surovina v hre, za ktorú budete stavať budovy a vyrábať nové jednotky. Šrot po mape budú zbierať scavengery, ktorí sú bezmocní a budete ich musieť chrániť. Vždy sa im oplatí dať aspoň jedného skauta, pretože stačí jedna nepriateľská jednotka a máte po zberačoch. Budovy sa dajú transportovať, no k ich používaniu potrebujete nájsť gejzír. Na obranu alebo útok si môžete postaviť tanky, veže, bombardéry či obrých mechov. Každý stroj môžete sám ovládať okrem budov, takže hra získava úplne nový rozmer. Trochu mi to pripomenulo Dungeon Keeper. Do vozidiel si môžete pomocou armory vyrábať nové zbrane, takže s takým ťažkým tankom nemusíte mať stále rovnaký arzenál. Zbrane sú takisto unikátne a každý hráč si nájde tú svoju. Hrateľnosť je na veľkej úrovni, čo mu dopomáha aj pekelne vysoká obťažnosť. Aj na easy vás umelá inteligencia pekne potrápi a stále budete mať čo robiť. Jedna chybička znamená v tejto hre game over, takže ak napríklad nebudete mať vo svojej základni obranu, nepriateľ toho hneď využije. Odporúčam vám prečítať pred samotným hraním nejaké tipy, vďaka ktorým sa vám bude hrať oveľa lepšie. Hlavne sa naučte Battlezone dobre ovládať, pretože budete nielen sám ovládať vozidlo a strieľať, ale aj dávať jednotky do skupín, rozdielovať im rozkazy a stavať nové budovy či ich presúvať. Ovládanie je pre nových hráčov veľmi zložité. V hre je výborný tutoriál, v ktorom sa naučíte základné ovládanie hry. Zistíte napríklad, že veže sa otačujú veľmi pomaly, takže obiehaním ich môžete ľahko zničiť. Naopak vaše veže môžete presúvať alebo im dať rozkaz, nech vás sledujú, takže nie sú úplne stacionárne ako v iných stratégiách, aj keď majú pomalú rýchlosť. Keď ste bez vozidla, môžete použiť snajperku, ktorou odstrelíte nepriateľského letca a privlastníte si tak jeho vozidlo. Týmto ukradnutým vozidlom sa môžete prechádzať po nepriateľskej základni a nikto na vás nezačne strieľať, pokiaľ sami nezautočíte.
Poďme ale na jednotlivé misie za Američanov. Rozoberieme si ich, ukážem vám jednotlivé vozidlá, ich zbrane a čo musíte v danej misii robiť. Spôsobov, ako misie splniť, je veľmi veľa a záleží na vašej predstavivosti a schopnostiach a či ste natoľko šialení a neortodoxní, aby ste skúšali, čo vám hra dovolí. Ja vám len ukážem jednu z možností, ako misie dohrať a akú som používal v nich taktiku. Prvá misia je veľmi jednoduchá a skôr pôsobí ako súčasť tutoriálu. Musíte si postaviť scavengera, nazbierať šrot a eskortovať ho do základne. Je jasné, že vás nečaká bezproblémový eskort, ale budete musieť bezbranného zberača chrániť. Začnite si zvykať na označovanie nepriateľských jednotiek tlačidlom T, čo vám ukáže aj odporúčaný smer streľby. A zlinkujte si viac zbraní, aby vaša streľba bola silnejšia. Síce zožerie viac nábojov, no nepriatelia rýchlejšie idú dole. V prvej misii si môžete vybrať zo 4 znášadiel. Máte tu prieskumné vozidlo Razor, je to najrýchlejšia jednotka v hre, no na boji nepoužívajte, maximálne na obranu zberačov. Potom tu je stredný tank Grizzly, ľahký tank Bobcat a ťažký bombardér Thunderbolt. V prvom leveli sa dá nájsť easter egg, zbraň Ravegun, ktorú do hry pridal programátor Ken Miller. Je to jedna z 3 šialených zbraní. A je to veľmi silný kanón strieľajúci plazmové viacfarebné gule a ak strieľate nepretržite, hrá do toho techno. Pripomenulo mi to zbranie zo Saints Row série. Škoda, že ďalšie 2 šialené zbranie nájdete až v druhom diele. Druhá misia konečne otestuje, či ste sa v tutoriálových misiách niečo naučili alebo ste nedávali pozor. Na začiatku vás napadnú 2 nebezpečné rýchle jednotky a ak nezareagujete rýchlo, môžete ísť odznova. V podstate celú misiu musíte stavať obranné veže a rozostaviť ich okolo základne. Druhou časťou misie je eskort transportérov, pretože sa na vás začne rútiť príliš veľká sila, ktorú nemáte šancu zvládnuť. V tretej misii sa konečne pozriete na Mars a odtiaľto začne byť hra oveľa zaujímavejšia. Môžete si vybrať, kde postavíte svoju základňu, pretože Gay Zero je na mape viac. Úlohou tejto misie je postaviť základňu a brániť sa za každú cenu. Čiže znovu postaviť nejaké tie veže, plus môžete v továrni vyrábať nové jednotky. Ľahký a ťažký tank a nepriatelia na vás budú útočiť po vlnách. Keď vám dôjde munícia, zo začiatku si ju musíte vyrábať v recyklátoru. Neskôr na to budete mať budovy a stačí vám pri nich zastaviť a automaticky sa vám doplní. To isté platí o brnení. V druhej časti misie nájdete mimozemský artefakt na kraji mapy, ktorý musíte získať a dopraviť do svojej základne. Štvrtá misia konečne začne vypadať viac ako stratégia. Musíte si postaviť základňu a vybudovať pre ňu obranu, aby sa dokázala sama brániť aj bez vašej prítomnosti. Aj tak na vás nepriateľ bude posielať len 2 ľahké vznášadla, takže stačí 1 väža a 2 skauti. Dajte si pozor na akési energetické míny, ktoré dokážu zničiť vašich zberačov. Inak si musíte postaviť veľmi silnú armádu tankov, s ktorou následne budete obraňovať mimozemskú tovareň proti horde nepriateľov. Piatá misia je úplne easy. Musíte v nej preskúmať nepriateľskú odpaľovaciu rampu, ktorá je veľmi hlboko v nepriateľskom území. A ako sa k nej dostanete? Zneškodníte snajperkou jednu jednotku, prezlečíte sa hitmanovsky do kože nepriateľskej jednotky a prejdete si celú mapu až k rampe. Nepriateľ na vás nezautočí a ani si vás nebude všímať. Druhou možnosťou je postaviť si armádu tankov a postupne ničiť nepriateľov po ceste. No kto by to robil, keď sa to dá vyriešiť takto elegantne? Šiesta misia sa odohráva na novej planéte Venuši. Na nej je krátky dohľad, takže snajperka sa moc nedá používať. V tejto misii budete stavať len jednotky, aby ste si vytvorili menšiu armádu. No a infiltrujete sa do nepriateľskej základne, z ktorej si ukradnete tank podľa svojej chuti. V 7. misii začne konečne prituhovať. Vašou hlavnou úlohou je síce zlikvidovať sovietsku základňu, no najskôr sa musíte ubrániť novým jednotkám. A ak podceníte obranu, nepriateľskí chodci vás vymažú z mapy. To čakanie na mechov by som prirovnal k bitke o helmov žľab z Pana prsteňov. Vážne, keď uvidíte vychádzať z venušskej hmly obrysy chodcov, hneď vás prejdú žarty.
Misia číslo 8 je zatiaľ najťažšou. Máte len 3 scavengerov a nedajú sa vyrobiť ďalší. Takisto musíte šplhať s loďou na kopce a ničiť nepriateľskú artilériu, aby ste sa mohli presunúť k taktickejšiemu gejzíru. A takisto si s konštruktorom postavte silo, aby mohli vaši zberači mať kde odovzdávať cenný šrot. Hlavnou úlohou je zastaviť konvoj a získať mimozemský artefakt. Novou jednotkou je silný mech, ktorý nestojí až tak veľa surovín, no v tejto misii máte málo ľudí, ktorí môžu pilotovať jednotky. To sa dá navýšiť postavením kasární, inak záverečná prestrelka naozaj stojí za to. Užite si ju, ja som v nej figuroval len ako kameraman. Deviata misia je ešte ľahšia než 5. Musíte získať mimozemský artefakt zo stredu mapy skôr než nepriateľ. Ja som to vyriešil tak, že som kuriéra s artefaktom odstrelil, nasadol do vznášadla, takže si ma žiadny nepriateľ nevšímal a v pohodičke doniesol artefakt domov. Koniec misie. Inak sa dohráva na novom mesiaci Io, takže nad sebou vidíte obrý Jupiter. Škoda len, že je dohľad krátky, takže nevidíte celého plynného obra. 10. misia je veľmi priamočiara. Eskortovať 3 transportéry k launchpadu. Sovietské jednotky vás budú skriptovane napadávať a potom vám cestu zatarasí jeden Walker. Toho zničíte poslaním bomby zo zbrojnice. Síce sa načakáte a jedna taká bomba stojí 20 šrotu, no zničíte ho bez problémov. V 11. sa presuniete na mesiac Európa a konečne zažijete solo stealth akciu. Na začiatku musíte získať nepriateľské vznášadlo, takže sa pekne zakempíte so snajperkou na kopci a odstrelte chudáka vo vozidle. Potom musíte ísť po presných waypointoch, ako keby ste robili hliadku oblasti. Keď prídete najskôr do posledného waypointu, nepriatelia zistia, že ste votrelec. Musíte preskúmať mapu v časovom limite, nájsť sila, továrne a všetky informácie nahlásiť komunikačnej veži. 12. misia sa odohráva na rovnakej mape, len s tým rozdielom, že už si môžete budovať základňu. Máte za úlohu zničiť nepriateľskú továreň na jednotky. Začiatok je veľmi ťažký, pretože na vás hneď zaútočí armáda Sovietov. Ja som si stihol rýchlo vyrobiť 2 zberačov, ťažký a raketový tank a nejako som sa ubránil. Potom som sa snažil postaviť zo začiatku menšie veže, no môjim cieľom boli 4 veľké veže, ktoré stavia konštruktér a k tomu som za nich postavil 4 mechov. A cez takúto obranu už nikto neprešiel. Aj keď musíte v misii zničiť len továreň na jednotky, ak zničíte všetky 4 silá, nepriateľ nebude mať kam voziť šrot, takže mu za chvíľu dôjde a nebude môcť na vás posielať jednotky. Inak zničenie továrne som vyriešil jednoducho. Prezliekol som sa do nepriateľskej jednotky a poslal na ňu bombu. Sice ju to nezničilo a musel som použiť aj hrubú silu, dokončil som level a nemusel sa trepať cez celú mapu s ťažkými mechmi. Ďalšie misie prezrádzať nejdem, pretože v nich príbehovo nastane zvrat, len poviem, že sa odohrávajú na Titáne, mesiaci Saturna, ktorý je v pozadí krásne vidieť. Ťažká a niekedy frustrujúca môže byť aj 15. misia, v ktorej sa na vás nepriatelia budú valiť prúdom a nebudete mať čas na oddych. Posledné 2 misie sa odohrávajú na Achillesovi, čo je mesiac Uránu. Vôbec sa mi nepáčili, pôsobia odflaknuto a narýchlo vytvorene. Rovnako ako noví nepriatelia, ktorí vás tu budú napadať. Druhý diel Battlezone s podnázvom Combat Commander vyšiel v roku 99. Remake tohto druhého dielu vyšiel pred 2 rokmi, no o ňom si povieme niečo niekedy inokedy.